Beauty Center Lumines využívame najmodernejšie poznatky a technológie z oblasti skrášľovania, omladzovania, zoštíhľovania a neinvazívnej estetickej medicíny. Mnohých z nás trápia nadbytočné kilá, starnúca pokožka alebo problematická pleť. Neinvazívna estetická medicína ponúka riešenia bez použitia skalpela a bez vedľajších účinkov. Vzhľadom k tomu, že sa ja venujem muzikálu a je to niekedy naozaj fyzicky náročné, tak si potrebujem aj ja oddychnúť, preto chodím do tohto centra. Chodím na lymfodrenáž, kde jednoducho potrebujem aj ja trošku, aby sa mi tie nohy zregenerovali a v podstate celé telo. Takže pol hodinku si tu poležím a je to úplne skvelé. Popri tom dýcham kyslík, čo pre mňa tiež ako alergika a speváka je absolútne nevyhnutné. Tvárové ošetrenia využívajú rovnako ženy ako aj muži. Viktorovi to prináša skvelé výsledky. Veď nechajme ho to povedať jeho vlastnými slovami. Lumines som si vybral práve preto, lebo mi ho odporúčili a majú tu veľmi peknú majiteľku, robia to dobrú kávu. A okrem toho ona mi našla aj také ošetrenia, ktoré mojej tvári naozaj veľmi prospievajú. A myslím si, že každý by sa mal poradiť, hlavne najprv, keď príde do takéhoto salónu, že čo mu najviac prospeje a čo je pre neho najvýhodnejšie. No a tu to tí ľudia, ktorí tu pracujú, vedia urobiť. Beauty Centrum Lumines navštívujem preto rada, pretože sa tu veľmi dobre cítim, je tu skvelý personál a hlavne tá starostlivosť o moju pleť je exkluzívna a vždy si tu oddychnem. Pre našich klientov sme pripravili systém na plánovanie a objednávanie procedúr online. Vo svojom profile vidíte plánované a odporúčané procedúry a fotografie po absolvovaných procedúrach, aby ste mohli sledovať svoj pokrok. Noví klienti obľubujú úvodnú odbornú konzultáciu v hodnote 20 €, ktorú teraz ponúkame zdarma. Prišiel som na konzultáciu priamo s majiteľkou salónu, ktorá sa chovala veľmi profesionálne a vedela mi presne odporúčiť zákroky, ktoré by som potrebovala a ktoré by som mal podstúpiť na rozjasnenie pleti, respektíve ošetrenie pleti v mojom veku. Ošetrenia pleti vhodne dopĺňa ruská prírodná kozmetika značky Mira s patentovanou nanotechnológiou, vďaka ktorej výživné látky preniknú hlboko do kožných buniek. Kozmetika Mira v nezávislom teste 160 značiek kozmetických prípravkov skončila v top 10 aj vďaka vlastnému chovu lososov na Sibíri. Kaviár z lososa je najlepším zdrojom výživných látok pre pleť. Neustále prinášame na slovenský trh novinky. Najnovšie napríklad švajčiarsky prístroj Shockmaster. Jedná sa o technológiu akustickej rázovej vlny, ktorá je najúčinnejšia v odstraňovaní celulitidy a prebytočného tuku. Prináša viditeľné výsledky bez vedľajších účinkov. V našom centre nezabúdame ani na mužov. Muži obľúbujú tetovanie vlasových korienkov, ktoré budí dojem hustejších vlasov a IPL epiláciu pre permanentné odstránenie ochopenia. Lumines. Moderné beauty centrum v Bratislave pre ženy aj pre mužov.